Na začiatku bolo ticho. Keď víťazilo zlo nad dobrom, bol tu ešte jeden správny človek. Jonathan Rambo. V Rumunsku vládli nepokoje a Jonathan zobral spravodlivosť do vlastných rúk. Vraždil, aj keď to nerobil rád. Vraždil pre svoj ľud a pre nespravodlivosť, ktorá vládla v jeho krajine. Jonathan bol spravodlivý, rýchly a neodbytný. Život v lese je ťažký. Tak hľadal obživu pre seba. Vody nebolo nikde veľa, ale Jonathan sa vedel o seba dobre postarať. A tak sa Jonathan vybral do boja. Trénoval a oplatilo sa mu to. Vyrobil si vlastné zbrane. Nožík. A strážil svoj tábor verne. Až do konca. Keď zbadal tú presilu, bežal a nakoniec to schytal. Po tvrdom boji sa aj tak nič nezmenilo. Hral